Základom úspešnej sanácie šacht je presné a spoľahlivé zameranie na získanie podkladov o starej šachte. Pomocou laserového skenera s vysokým rozlíšením je stará šachta kompletne naskenovaná. S presnosťou 1 až 2 mm. Každý prítok a otok je zameraný až priamo do potrubia. Približne po 30 minútach je 3D zameranie dokončené a údaje sa môžu odoslať do back office Rehau na vyhodnotenie. Toto vyhodnotenie vám poskytne spoľahlivé údaje na posúdenie a sanáciu vašej šachty. Prvým výsledkom laserového skenovania s vysokým rozlíšením je 3D mračnobodov starej šachty so všetkými prítokmi a otokmi. Ďalším krokom je určenie vnútorného priemeru starej šachty a všetkých prítokov a otokov. Aby ste mali istotu návrhu ďalších krokov, všetky dôležité údaje zaznamenávame do individuálneho šachtového protokolu. Okrem dokumentácie šachty so všetkými prítokmi a otokmi podľa fotografií, všetky dôležité údaje sú zaznamenané vo forme tabuľky rozmerov. To zahŕňa rozmery existujúcich potrubí, uhly a hĺbky dín prítokov a otokov, sklon potrubia a osadenie pripojení. Údaje zo zamerania sú zobrazené aj v pôdorise. Získate prístup k vytvorenej databáze a môžete posúdiť stav šachty v 360-stupňovom 3D zobrazení s vysokým rozlíšením. Z tohto pohľadu možno analyzovať stav materiálu steny šachty, priebeh kinety a stúpadiel. To isté platí pre detekciu škár, prasklín, infiltrácií, vyčnievajúcich tesnení a iných poškodení šachty. Dodatočne je možné vykonávať aj jednoduché merania. Vytvorí sa vaša šachta na mieru. Optimálne riešenie modernizácie na mieru je navrhnuté na základe šachtového protokolu a zdokumentované v individuálnom výkrese šachty. Vďaka zameraniu s vysokým rozlíšením a presnému vyhodnoteniu je možné celú šachtu, to jest šachtové dno, šachtové predĺženia s prítokmi nad dnom a šachtový kónus prefabrikovať vo výrobe. Tým sa definuje kvalita sanácie prefabrikovanej AVA šachty na stavbe. Pomocou trojrozmerných skenov s vysokým rozlíšením a ich podrobných vyhodnotení dostanete s šachtovým protokolom a 360-stupňovým 3D pohľadom poskytujúcim optimálny podklad pre posúdenie stavu starej šachty a základ pre udržateľné riešenie renovácie. Modernizácia šachty v šachte. Od Rehau.